Rodine Jána Kozáka vládne golf. Tréner slovenskej futbalovej reprezentácie hrá vášnivo ten klasický a jeho synovi Jánovi Kozákovi mladšiemu zasa učarovala futbalová verzia golfu. A pozor, v mladom športe zvanom foot golf je dokonca tretí na svete. Ján Kozák mladší bol na futbalových trávnikoch stratég so skvelou kopacou technikou a to isté uplatňuje tiež na footgolfových greenoch. Bronzová medaila z majstrovstiev sveta je fantastický výsledok. V Argentíne bol v silnej konkurencii dôležitý každý kop. Potom v druhom dni už som mal cieľ, samozrejme tie najvyššie, takže v tej prvej päťke som chcel byť. Kozákovci majú opäť doma čo oslavovať. Ja hrám golf, tak viem, aké je to ťažké. A nie ešte nohou trafať do tej jamky a dobre, tak mal z toho radosť on a úprimne poviem aj ja. Golfisti tí normálni zarábajú veľké peniaze, ako je to pri footgolfistoch? Tak ešte je to v začiatkoch, je to začínajúci šport, ale ja verím, že takých 5 rokov by to mohlo byť kvalitne dotované, ale momentálne ešte nie. Po tomto úspechu by to bývalý slovenský reprezentant mohol vo footgolfe rozbaliť naplno. Tak hovorím, keby tie dotácie boli také, že človek by sa mohol tým vlastne aj zabávať, aj uživiť, tak možno by to bolo zaujímavé, ale momentálne je to len taká zábava a relax. V komunite footgolfistov zarezonovala aj 6. priečka Slovenska v súťaži družstiev. Naozaj sme to nečakali a myslím si, že sme zaznamenali veľmi významný úspech pre Slovensko a pre futbal na Slovensku.